Hej, a ten przykład z Marią Kubašec, ta je byla, když je to strota ještě dolíva, že je ona v nadávku domoviny v skupinách na zhromadžíznách přednošovala a rukojezdila. A ja neviem, a čo ona v Roženče bola znajmenša by to jezba dveju rečníkov. Jeden je Sananach ostal, štuje to byl, to ja si nesem spomínať koho. Znajmenša korčma polnovesnej modžiny a když je Sananská modžina v korčme sedela, potom je sa spievalo. Ale nic jen Šprina Štučkova tež spieval. Od započatka viedol so spevníkami, ale pozdejšie šo zvole. Maria Kubašec je na svojej zhromadžizne hotová byla po puču dom, ale to Sarnanského rečníka sú oni dobili sobu zač a ona še kvíku sobu nuc prišla a tam je ta Sarnanská modžina spievala. Maria Kubašec je so dívala. Kujže spiev od prvnej až do poslednej štučky zvole. No, to